Dobrý deň prajem. Dnes by som vám chcel predstaviť kotolňu firmy EasyFast. Je to poľská firma, ktorá vyrába takúto skriňu, kde v dolnej časti je ohrev teplej užitkovej vody a tu v tejto časti sú jednak expanzné nádoby, potom riadiaci systém a protimrazová ochrana. Protimrazová ochrana v tom, že ak máte vonku tepelné čerpadlo a došlo by k výpadku elektrického prúdu, tak táto UPS-ka dokáže 48 hodín pretekať voda tým tepelným čerpadlom, aby vám nezamrzlo. Stáva sa, že sú výpadky elektriky, ale samozrejme nestáva sa, že by boli výpadky nejaké dlhšie ako 2 dní, tých 48 hodín. A toto celé, čo tu vidíte, by vám mohlo nahradiť a ja vám teraz ukážem to, čo máme my v inom systéme. Prečo? My máme teplné čerpadlo Akont, ktoré poľský výrobca EasyFast predáva pod svojou značkou EasyFast a on si vyvinul túto kotolňu k nemu a keď sme sa s ním stretli, tak my sme si urobili to pripojenie asi nasledovné. Za chvíľu vám to ukážem. Začnem tým, že aj my máme systém teplej užitkovej vody a to je náš boiler. Oproti tomu, čo ste videli v tej skrini len spodnej časti. Potom máme tu na protimrazovú ochranu riešenú tak, že vo vnútri nám beží teplá vykurovacia voda a vonku nám beží glykol a to je samostatný okruh aj so svojou expanznou nádobou. Vidíte, že my máme tu na expanzné nádoby až 3. Vodný okruh na vykurovanie nám potom máme napojený na akumulačnú nádrž. To môžete mať aj pri hentom systéme, ale keď si pozrete, aká pracnosť a koľko potrubia tu máme urobené, tak môžete porovnať, že vlastne táto naša kotolňa je vlastne v tejto skrini. V dolnej časti máme my tu na tú teplú užitkovú vodu a celá táto horná časť nám slúži. Tam je 7 vstupov. Prívod od tepelného čerpadla spiatočka, prívod do kúrenia a spiatočka a teplá užitková voda, prívod, spiatočka a cirkulácia. Čiže toto všetko obnáša táto kotolňa firmy EasyFast, na ktorú vy si môžete napojiť aj iné teplné čerpadlá, ktoré sa nazývajú hydroboxy. To znamená, že je to vonku jedna skriňa, ona vyrába vodu a dodávajú dovnútra. V čom spočíva výhoda tejto kotolne? Pretože ak máte málo miesta, tak si zoberte, že máte 60 na 60 a potom je to nejaká výška. No a to je celá kotolňa, čo máte doma. Ďalšia výhoda spočíva v tej protimrazovej ochrane, ktorá má táto kotolňa. Pokračovať budem nahrávaní obrazovky, kde vám ukážem aj obrazok, čo všetko vlastne obsahuje táto kotolňa EasyFast. Ako som slúbil, že budem nahrávať obrazovku, tak sa teraz práve dívate na technický list vnútorného hydrobloku s integrovaným zásobníkom TUV. Ak si zoberiete vľavo, vy môžete mať hociaké tepelné čerpadlo, dokonca môžete mať aj plynový kotol, pretože to je jedno, čo je zdrojom tepla. Tu sa dívame vlastne, z čoho všetkého sa tá skriňa EasyFast skladá, tá kotolňa. Tu je obrazok aj ako sa má inštalovať, že sa má ukontviť a vidíte tam tie horné napojenia K1 až K7. A tu sa dívate na obrazok aj s popisom, z čoho všetkého sa to vlastne skladá. Tento technický list vám vieme zaslať, pokiaľ máte záujem, mailom, aby ste si ho naštudovali ešte predtým, než sa rozhodnete, že si ho u nás objednáte. Samozrejme, že tam máme aj spôsob, ako si ho budete vlastne inštalovať a budete si ho vyvažovať. Ďalej sa dozviete o všeobecných pravidlách, dozviete sa aj, aké majú byť požadované prietoky v litroch za minútu podľa jednotlivých výkonov tepelných čerpadiel. Samozrejme, že tam máme aj principiálne schémy zapojenia a ďalšie informácie. U nás vo firme na našej adrese Horváth Service, Banovská cesta 11, sme pripravení, že vám ukážeme tú kotolňu EasyFast, odpovieme vám na vaše maily, ktoré nám zašlete na mail service@horvat a samozrejme tešíme sa aj na objednávky, ktoré nám pošlete na ten istý mail service@horvat.sk. Tešíme sa na spoluprácu s vami.